V základnej škole s materskou školou na Hradnej ulici sa už môže vyučovanie naplno rozbehnúť, aj keď definitívne úpravy robí stavebná firma počas otváracej slávnosti. Keď sa v triede posadím do lavice, naučím sa počítať z počtovnice. Poteší sa Ocko, mamička, aká som ja usilovná včelička. Pani riaditeľka, na vašej škole stále prebiehajú stavebné úpravy. Ovplyvní to nejako vyučovací proces? Ja som nesmierne vďačná firme, že za 2 mesiace urobila taký kus práce, že vlastne vyučovací proces nebude ohrozený. Akurát zajtra pôjdeme s deťmi trošku vonku, ale v piatok už normálne sedíme v laviciach. Interiér, potom ako som si ho pozrel, je vlastne dokončený na 100%. Naozaj sú tam len drobné veci, čo sa týka bežnej údržby a fasádu, plus tie veci, ktoré sú v exteriéri, sa dokončia pravdepodobne do 10. mesiaca. Čiže pri neziženej kvalite my môžeme povedať, že škola bude úplne k dispozícii od 11. mesiaca. Variť začneme od pondelka, pretože tam boli veľmi veľké práce v kuchyni, ale už je to všetko v poriadku, čakáme na vyjadrenie hygieny. Koľko žiakov máte, alebo koľko tried a koľko je prváčikov? Nám neklesol počet žiakov. My máme stabilne okolo 620 žiakov a tým, že sme zapísali 75 prvákov na 4 triedy a odchádzajú nám 4 deviatky, takže v podstate ostávame na tom istom počte žiakov, 620 približne, ešte sa to môže zmeniť nejako, a 30 tried. Aké novinky pripravila sa škola do nového školského roku? Čo máme takú veľkú novinku, rodičia si žiadali, aby sa na našej škole vyučoval ruský jazyk, takže sme zohnali staronovú pani učiteľku a začíname teda vyučovať ruský jazyk. Pribudne nám nová multimediálna učebňa, jazyková učebňa, takže vlastne v tom trende, čo sme mali na vyučovanie informatiky a cudzích jazykov, stále pokračujeme. Vďaka rekonštrukcii oboch škôl má zrejme Liptovský Hrádok najlepšie podmienky pre základné vzdelávanie v okrese. Lenka Moravčíková, televízia Liptovský Hrádok.